Najbližšie minúty budú patriť správam po slovensky. Vitajte. Srbský prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s predsedničkou parlamentu Čiernej hory Danielou Đurovičovou, s ktorou hovoril o bilaterálnych vzťahoch, európskej integrácii, geopolitických otázkach, situácii v regióne a ďalších kľúčových témach. Vučić vyjadril spokojnosť s vyššou mierou spolupráce medzi parlamentmi Srbska a Čiernej hory a počiarkol, že je potrebné pracovať na ďalšom posilnení hospodárskej spolupráce a na prepojení infraštruktúry. Srbsko bude pokračovať v presadzovaní stability v regióne, bude naďalej viesť politiku mieru a je pripravené ďalej rozvíjať dobré susedské vzťahy. Zároveň Vučić vyjadril očakávanie, že obe krajiny naďalej budú riešiť otvorené otázky cez dialog, ktorý by bol korektný, slušný a priateľský pre obe strany. Čiernohorská predsednička parlamentu mala dnes na programe stretnutia aj so srbskou premiérkou Anou Brnabičovou a s predsedom zhromaždenia Srbska Vladimírom Orličom. Poslanci v zhromaždení Srbska dnes pokračovali v rozprave o návrhu zákona o ministerstvách. V návrhu je na miesto doterajších 21 rezortov uvedených 25, pričom sa poprvýkrát uvádza napríklad ministerstvo pre verejné investície. Ako odznelo na dnešnej schôdzi, najdôležitejšou úlohou budúcej vlády bude zachovať samostatnosť a ak sa schváli tento návrh zákona o ministerstvách, Srbsko bude o krok bližšie k formovaniu novej vlády. Potom, ako boli včera bezplatne podelené autosedačky v Starej Pazove, dnes rovnaká akcia pokračovala v Dome kultúry v Nových Bánovciach a autosedačky tu boli podelené pre prihlásených rodičov, ktorým sa deti narodili v období január až jún 2022, pričom išlo o deti z Nových a Starých Bánoviec, Surduku a Belegiša. Prihlásilo sa 50 rodín a všetci autosedačky aj dostali. Rada pre bezpečnosť v doprave bude aj v ďalšom období pokračovať s takýmito akciami a plánujú aj prednášky pre žiakov základných a stredných škôl. Mimoriadny dôraz budú venovať aj bezpečnosti najstarších občanov. Ešte čo sa týka autosedačiek, ak rodičia nevedia, ako presne sa majú autosedačky používať, môžu sa na túto tému dozvedieť viac na oficiálnej webovej stránke Agentúry pre bezpečnosť v doprave Srbska, kde sú zverejnené detailné videonávody. Na návšteve Starej Pazovy sú hostia zo Slovenska z obce Belá. S ohľadom na to, že je október mesiacom úcty k starším, práve seniori sa vybrali na cestu do Srbska v rámci družobnej návštevy, keďže už niekoľko rokov obce Stará Pazova a Belá veľmi pekne spolupracujú. Po výlete v Novom Sade mali hostia včera pripravený program v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, kde ich privítali členky Združenia žien a v rámci programu prezentovali aj dejiny a život Slovákov v Starej Pazove, o čom hovorila predsedníčka spolku Libuška Lakatošová. Zdôraznila pritom, aký veľmi dôležití sú v spoločnosti seniori, ktorí veľkou mierou prispievajú k ochrane a zachovávaniu tradícií. Starosta obce Belá Matúš Krajči sa vo svojom príhovore poďakoval za milé privítanie a vyjadril nesmiernu radosť z toho, že je opäť v Pazove medzi priateľmi, kam tentoraz priviedol členov Združenia dôchodcov Jednota z Belej. O tejto návšteve sa dozviete viac v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. Pre veľký záujem, ale aj kvôli tomu, že ostalo dosť tovaru a občania nový tovar stále prinášajú, aj počas tohto týždňa až do piatku sa na Starej evanjelickej fare koná Second Hand Bazár, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Ide v poradí o 28. bazár a počas jeho realizácie za 15 rokov. Toto je historicky prvýkrát, že trvá 2 týždne. Ceny sú veľmi priaznivé. Odev, obuv či doplnky do domácnosti stoja len 50 dinárov alebo 100 dinárov a zozbieraný výťažok bude použitý na detskú misiu na šírenie evanjelia medzi deťmi. Dávame vám do pozornosti tradičný divadelný festival, ktorý sa pravidelne koná v jeseni v Starej Pazove. Ide o 52. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Trvať bude od soboty 29. októbra. Slávnostne otvorený bude o 19.30 v Staropazovskom divadle a potrvá do soboty 5. novembra. Súťažne sa predstaví 6 súborov. Z Kovačice a Pivnice spolu predvedú predstavenie Ľud Milá. Z Hložian sa predstavia s hrou Čiara, Skulpína s hrou Skúsené, Neskúsené a tie iné. Herci z Erdevíka sa predstavia v hre Tsunami.
Nový Sad pripravil monodrámu Báči Pišta ze Sálaša a Kysáč sa predstaví s titulom Orchester Titanic. V rámci festivalu si diváci budú môcť pozrieť aj dve nesúťažné predstavenia. V úvode Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca s hrou Testosterón a v posledný deň 5. novembra festival zatvoria hostia zo Slovenska zo Sľuku s hudobno-tanečno-divadelným predstavením. Pred Sľukom bude slávnostné vyhlásenie víťazov a zatvorenie 52. festivalu Divadelný Vavrín. Už len do konca októbra je tu možnosť pre všetkých Slovákov, ktorí žijú mimo Slovenskej republiky, aby podali žiadosť na získanie jednorázovej nenávratnej finančnej dotácie na realizáciu projektov, ktoré spadajú do oblasti vzdelanie, veda, výskum, kultúra, informovanie a médiá. Potrebné je zaregistrovať sa na oficiálnej webovej stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a po registrácii sa môže vyplniť žiadosť, v ktorej treba uviesť podrobnejšie informácie o plánovanom projekte, ako je názov projektu, miesto a termín realizácie, požadovaná výška dotácie, cieľ projektu a podobne. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usz.sk v záložke dotácie, elektronický dotačný systém. Termín prihlasovania končí 31. októbra o polnoci. Podľa informácií, ktoré zverejnila Elektrodistribúcia, zajtra 20. októbra v čase od 8. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove na ulici Božka Buche od Vojvodinskej do konca ulice. V piatok 21. októbra v Starej Pazove v čase od 8.30 do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v asi 20 uliciach. Presný zoznam je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs alebo elektrodistribucia.rs. Vo štvrtok ráno veľmi chladno, len 3 stupienky nad nulou, ale cez deň sa oteplí na príjemných jesenných 17. Bude polooblačno s prevahou slnečných intervalov. Slabší vietor pocítime zo severu až severovýchodu. Následujúce dni sucho, polooblačno. Ráno by malo byť o pár stupňov viac a cez deň maximálnych 20 až 22 stupňov. A ešte gratulácia k meninám pre vojvodinských oslávencov. Dnes je to Kristián, zajtra Vendelín. Krátke správy končia. Príjemný zvyšok dňa.